Nahrievanie pri bolestiach chrbtice. Volám sa Roland Habera a špecializujem sa na bolesti pohybového aparátu, vrátane tetány a migrén. Všetky informácie nájdete na www.masažnaterapia.sk. Máte bolesti chrbtice, driekovej, hrudnej, krčnej a niekde ste sa dočítali alebo vám niekto poradil, aby ste si predmetnú oblasť nahrievali. Poďme si vysvetliť, či je to vhodné a ak áno, tak ako to robiť tak, aby ste si viacej neublížili. Prehrievanie hlbokých tkaní, čiže hlavne teda svalov, fascií, prípadne úponového šľachového systému, do istej miery pôsobí pozitívne pri bolestiach pohybového aparátu a povedzme aj pri bolestiach chrbtice. Ale čo je prvoradé, treba si uvedomiť, že žiadne nahrievanie vám v podstate tú príčinu tých bolestí neodstráni. Čiže ak mám chrbticu, ktorá je povedzme v blokovom postavení a mám stiahnuté svaly a teraz ma tá predmetná oblasť bolí, alebo mám platničky opreté o nervy, čo spôsobuje veľmi silný bolestivý signál, tak nahrievanie vám s týmto v žiadnom prípade s ničím nepomôže. Čo vám pomôže, teda v čom vám to nahrievanie pomôcť môže, tak je lepšie prekrvenie aj hlbokých tkaní a zlepšenie trošku cirkulácie krvi, čo má samozrejme pozitívny účinok, lebo tá oblasť potom trochu lepšie regeneruje. Ale v prvom rade zase, aby sme pochopili, sú nejaké príčiny a v prvom rade by sa mali sanovať príčiny. Nie je prikladať si nahrievač na blokovanú krčnú chrbticu a očakávať od toho, že to spôsobí nejaký zázrak. Pokiaľ máte napríklad bolesti krčnej chrbtice, kvôli tomu, že sme dlhodobo v predklone nad telefónmi a poškodzujeme si platničky, ktoré sa nám potom oprú o spinálne nervy, prípadne o durálny vágaž miechu, tak to spôsobuje silné bolesti a to nahrievanie vám s tým, že ako ste sa vlastne do tohto stavu dostali, nepomôže. Čiže v prvom rade zase čo? Treba sanovať príčiny, to znamená obnoviť pôvodný zdravý pohybový stereotyp, to znamená ak tak telefón do výšky očí, vyhýbať sa záťažovým postúram, to znamená dlhodobé zotrvávanie brady na hrudi. My to tak popisujeme, brada na hrudi, to znamená máte krčnú chrbticu v záťažovom postavení a potom povedzme cielenými cvikmi sa z tohto stavu pomaly dostať. Nahrievanie je len doplnková metodika, podobne ako masáž, podobne ako bankovanie, podobne ako akupunktúra a má nejaký minimálny vplyv na to, čo sa s tou oblasťou deje. A keď už si to idete nahrievať, tak prosím vás, častá chyba sa robí v tom, že zoberie sa nahrievač, dá sa to na krk, ten nahrievač má, 40-45 stupňov, možno do 50 stupňov, krásne vás to prehreje, ľudia si to nechajú 10 minút na krku a sú celí šťastní, ako im to trošku povoluje. Potom ten nahrievač zoberú a v podstate vystavili celý krk, celú krčnú chrbticu vlastne šoku. Pretože v miestnosti je 20 stupňov. Čiže keď to zoberieme, keď si nahrejete krk na 50 stupňov a potom ten ohrievač dáte naraz preč, tak ste vlastne tú oblasť vystavili pod chladeniu okolo 30 stupňov, lebo 50 minus 20 je 30. A telo krátkodobé zmeny teplôt alebo šokové zmeny teplôt vyrovnáva šokovo, to znamená predmetnou oblasťou, čiže vám mozog začne pomaly stiahovať svaly, aby vám vygeneroval teplo, aby vás zahrel, lebo tá oblasť bola zrazu podchladená. Takže ako to robiť? Dám si nahrievač, prikryjem sa dekou, najlepšie keď si láhnete, ten nahrievač sa dá proste pod krk, prikryjte sa dekou, ako sa povie až po uši, počkajte, tých 50 minút, nech sa to prehreje, potom ten nahrievač treba dať preč a pod tou dekou zostaňte zhruba 5 až 10 ďalších minút, prípadne do doby, keď si priložíte ruku a už nebudete cítiť nejaké výrazné teplo. Lebo keď sa s týmto nahriatým systémom postavíte, okrem toho, že to prechádza teplotným šokom, tak to prechádza ešte vlastne tlakom a ohybom. Čiže to je ďalší šok. Takže veľa ľudí si nahreje, driek alebo krčnú chrbticu a chvíľku je im dobre a potom zrazu zistia, že ich to bolí ešte viac a už nevedia tým krkom otočiť vôbec. A zopakujem, nahrievanie nie je riešenie problému. Nahrievanie je doplnková metodika, ktorá má vplyv možno 5%. Viac zrejme nie. Takže ak chcete nahrievať, tak treba pochopiť, že má to svoje miesto v terapii niekedy, ale oveľa dôležitejšie je zase to, čo s tou oblasťou chrbtice budete robiť, ako s ňou budete hýbať a ako ju budete cieleným pohybom, čiže zmenou pohybových stereotypov, prípadne cieleným cvičením rehabilitovať.
A podobný efekt je, ľudia vlezú do teplej vody, hej, do výrivky, krásne sa cítia taký vláčny, hej, je mi zrazu dobre, som taký uvoľnený, vylezem z tej výrivky, tam je zase 20-25 stupňov ako kde a prudko ma podchladí. Zdravé chrbtice s tým nemajú problém, ale my nemáme zdravé chrbtice a preto siahame potom nahrievanie. Čiže my by sme to mali naozaj pochopiť rozumne a rozumne zakomponovať do rehabilitácie. Takže pozor, keď vylezete z teplého bazéna, dajte si najlepšie rýchlo župan, aby vás nepodchladilo. A potom tom župane chvíľku počkám, nech sa spontánne vyrovná teplota, aby teda nedošlo k ďalšiemu šoku, ktoré telo potom riadi ochranným spazmom.